Olinka, v kúpeľni som mal takú špeciálnu mastičku. Nezobrala si ju náhodou? Myslíš túto? No, presne. A na čo je to mastička? Na kerku. Na akú kerku? Na moju. Molnár, ty starý blázon, ty si si dal urobiť tetovanie bez môjho vedomia? Chcel som ti urobiť radosť. Tak ak si mi chcel urobiť radosť, tak si mi mal kúpiť kytičku alebo predať motorku a nie si dať urobiť tetovanie. Ráno si tvrdila, že tetovanie je mužné, no tak som myslel, že sa ti to bude páčiť. Dúfam, že to nie je delfínik. Nie, delfínik nie. A dúfam, že je to len niečo celkom maličké. No tak, ako sa to vezme?